Takže ahojte u môjho ďalšieho videa, ideme vám ukázať, čo sme robili v piatok. Tu pozerám Love Island, ráno som jedla takúto milku. Tu pozerám zase rodinné prípady. Tu moja mama kúpili koláče a boli fajné, sú tam rôzne druhy. Toto som jedla na obed, syr a hranolky. Som trošku odjedla. Tu už ideme k barberovi s mojím bratom, tu ho už strihajú a čakáme na neho, kým ho dostrihajú. Tak to bolo strihané, mne sa to veľmi páči aj jemu. Tu sme potom ešte odskočili do Svitu, do takého malého obchodu, kde sú oblečenia. Tu už ideme takom do Popradu. Tu sú všetky tie obchody. Do prvého obchodu, ktorého sme išli, je Get a tento outfit som si kúpila, lebo sa mi strašne páčil. Tu už ideme do Pepka. Skúšala som si tieto rifle, ale nakoniec som si ich kúpila tieto čierne. Mama pozerala na takéto rôzne poháre, ona kúpila dve, sú tam rôzne vianočné a tak ďalej. Tu sme išli do Dračíka, pretože môj brat potreboval koleso, keďže zajtra ideme do Aquacity. Tu sme boli v DM-ku, kúpili sme dve deodoranty, pretože sme potrebovali. Tu sú tie kolesa, takže tak. No a tu už sa s vami lúčim. Tu vám ešte ukážem, takže čaute. Ahojte u videa, takže idem vám ukázať mega veľký haul. Teraz som bol v Poprade, takže fakt je mega veľký. Čiže mám tu jednu takúto veľkú tašku a ešte väčšiu tašku, ktorá je celá preplnená. Čiže ideme na to. Mám tu takéto dve koberce, obidve sú z Pepka, sú vlastne také isté, tie sú určené na záchod. A stáli 2,50, takže spolu to stálo 5 eur, neviem presne, ja neviem počítať. Ako ďalšie, čo tu mám, ja som si kúpila dve outfity, ktoré sú fakt veľmi krásne. Takže ako prvé, takéto fakt moderné tričko, také sieťkované. To bolo z Gate, to bolo v zľave €98, takže takéto krásne tričko za €98. K tomu mám tiež z Gate takúto krásnu sukňu, kde má tu taký strih a takto. To stálo 9,98, čiže 10 eur, ale strašne pekná sukňa a to je vlastne ten prvý outfit. Takže sieťkovaný crop top a k tomu táto krásna sukňa, veľmi sa mi to páči. No a potom tu mám ešte posledné dve veci z tejto tašky z Pepka. Takéto krásne hrnčeky, sú to ako paradajky, alebo asi hej, ako paradajky, sú také celé červené a to sú také ako keby listok. Takéto krásne šálky do týchto zimných dní a to stálo 80 centov, takže fakt sa to oplatilo. No a ideme na tú ďalšiu obrovskú tašku. Zajtra ideme do Aquacity, takže tu uvidíte možno niečo do vody a tak. Čiže ako prvé, čo tu mám? Mám z Dračíka takúto vodnú pištoľ, to si kúpil môj brat a stálo to v zľave 8 eur a stálo to 10. Čiže takáto vodná pištoľ z Dračíka. Potom takto Steady. Takáto veľká miska, to si kúpila mama, pretože potrebovala. A to stálo 2 eurá. Takáto krásna pistáciová farba. Ako ďalšie pre môjho brata takéto rukavníky. Chceli sme koleso, ale nenašli sme jeho veľkosť. Tak sme museli kúpiť takéto rukavníky a to stálo 4 eurá. Potom sme boli v DM-ku a kúpili sme žiletky. A tieto dve deodoranty, tieto dve, ktoré vám teraz ukazujem, sú najlepšie, pretože sú parfumované, takže úplne voňajú ako nejaký parfém, takže tieto dve sú najlepšie. Potom som si vyskladala ďalší outfit. Tieto rifle sú z Pepka, sú to také čierne rifle. Tiež veľmi pekné, veľmi sa mi páčia a hlavne tie obidve, aj tá sukňa, aj tieto rifle krásne na mňa sedia. Tieto stáli 10 eur a to sú z Pepka, takže tiež veľmi krásne. A toto mám z Gate, takáto Barbie rúžová. Je to taká krátka mikina, neviem, asi to na videu tak ukáže.
a to stalo 10 eur, ale tiež tu mám také, na sebe také voľné oversize, takže to mám k tým čiernym riflom z Pepka. No a ako poslednú vec pre môjho brata, takéto plávky na kúpalisko na zajtra, ktoré stáli 2 eurá. No a toto je všetko z dnešného haulu. A keď chcete, ako bude vyzerať dnešný deň, ako vyzeral dnešný deň a zajtrajší deň, keď pôjdeme do Aquacity, napíšte mi to dole do komentárov a spravím môj deň v Aquacity. Takže čaute.